Na Silvestra upečie Kamila Magálová karičkové slané pečivo. A ideme s tým do Alojzova. Na jej voňavé prekvapenie už na chalupe čaká jej kuchársky kolega Pavel Pospíšil a herec Pavel Zedníček. Jau, ale... Tí ju privítajú pravou moravskou kapustnicou a spoločne pripravia aj silvestrovské jednohúbky. Tajomstvo mojej kuchyne. V nedeľu podvečer na Jednotke. Nesem vám...